Čaute ľudia, vítam vás z nového videa, toto je veľký špeciál. Budem tu rozprávať o mojom najobľúbenejšom brawlerovi, čo je 8-bit. A kúpime si aj menší skiník. Tým menším myslím veľký. 8-bit bol už zo začiatku môj najobľúbenejší brawler. Taký počítač, starý, konzola, alebo čo to je. Chodil pomaly, tak som si dal na ňo tento tu na gear. A mám na ňo tieto dve skiny. Čo tento je vzácny, ten sa nedá získať. Čiže máme 200 odoberateľov. Veľmi vám za to ďakujem. A môžeme ísť ďalej o rozprávaní. 8-bit bol hneď na začiatku, keď som začínal Brawl Stars, som ho získal. A na začiatku, keď som mal jeden power, to nebolo ľahké hrať. Keďže bol pomalý a slabý, tak som si ho vylepšil na max power a som si povedal, že on nebude taký zlý. Potom som si začal hrať až do 31 a teraz mám 31. Čiže a toto hlavné, zahrajme si aj hru s 8-bitom, ale kupujem tento tu na skin. Bude to dobrý skin. Ja fakt neviem, či to mám kúpiť. Jasne, že kupujem. Toto. Máme ho tu na. Tento tu 8-bit je môj najobľúbenejší skin. Je veľmi pekný. Všetky piny a spray jeden sme dostali. Aj 150 kreditov na Byrona. Som veľmi rád, že mám tento skin. Tak všetkým vám ďakujem, že ma pozeráte a môžeme ísť na to. Neverím, že ho mám. To je môj, jak môžete vidieť moju profilovú ikonku na YouTube, tak vlastne tam je ten 8-bit. Čiže mám ho konečne. Sa teším. A dúfam, že sa tešíte aj vy so mňou. A ten 8-bit skin som na ňo veľmi dlho chcel od začiatku hry, keď som začal hrať Brawl Stars. Takže pre mňa to tiež nebolo s tým ľahké. Tí, čo ho mali, tak som im troška závidel. Nebolo to vôbec ľahké tak zavidieť. Čiže sme štvrtý. Game over. Ešte si zahrajeme jednu hru a tento tu náš špeciál. Potom ukončíme. Môžeme ísť hrať ďalej. Veľmi sa teším, ešte raz to poviem, za tých 200 odoberateľov. Môj kanál začal 2022. Viem, že za 2 roky len toľko odoberateľov, no len 200. Čo je veľa, pre mňa je to veľa, tak to povie, že je to málo, ale pre mňa je to veľmi veľa. Veľmi. Veľmi veľa, vy si to ani možno neviete, tak ktorý predstaviť. Ale fakt je to veľa. No poď.
Ďakujem všetkým ešte raz. Oh. Edgar asi na mňa skočí. Mám 6 power cube, čiže na ňo. On si na mňa asi nedovolí, že? No. Tak Kenji. Ten Edgar mi tam vadí. Vyhrali sme túto hru. No, máme tu ešte jeden star drop. Máme tu star drop. OK, raz. Veľmi všetkým ďakujem, keď ste to dopozerali až do konca. Ešte raz ďakujem. Veľké ďakujem a uvidíme sa na budúce. Ahoj.